Volám sa Rastislav Štalmach a už vyše 25 rokov využívam skúsenosti z oblasti obchodu, financií a bankovníctva v prospech našich klientov a partnerov. V roku 2006 sme spolu s manželkou založili realitnú spoločnosť Archeus, ktorá má dnes pobočky po celom Slovensku. Našim cieľom je udržiavať vysokú kvalitu realitných služieb a byť lídrom v používaní inovatívnych technológií. Dôkazom toho je aj toto video vytvorené s pomocou umelej inteligencie. Zároveň je z tejto časti aj výstup na priestranný balkón. Takto prezentujeme nielen seba, ale aj nehnuteľnosti našich klientov, výsledkom čoho je rýchlejší predaj aj prenájom za vyššiu cenu. Majitelia kancelárií aj makléri u nás oceňujú tieto benefity. Komplexný administratívny systém, ktorým spravujem inzerciu, e-obliadky či svoj time management, a to aj cez mobil. To, že mám pri všetkých svojich ponukách 3D prehliadku aj pôdorys. Samostatnosť vo svojom podnikaní aj s ponechaním mojej vlastnej značky. Avšak s podporou a kolegami na celom Slovensku. Možnosti vzdelávania sa a tiež možnosti vyššieho ohodnotenia. Neustále sa rozširujeme a hľadáme partnerov na spoluprácu po celom Slovensku, ktorým by sme pomohli uspieť vďaka našim dlhoročným skúsenostiam a vedomostiam v realitnom biznise. S nami môžete začať na rôznych pozíciách, realitný makler, manažer alebo majiteľ vlastnej kancelárie. Nezáleží, aké máte skúsenosti a znalosti, všetko potrebné vás naučíme, stačí chcieť. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte ma kontaktovať. Ďakujem.